Všetkým fanúšikom a priaznivcom malého futbalu prajeme krásny večer. Nachádzame sa v nádherných priestoroch na Chemickej ulici, kde už o pár chvíľ budeme spovedať prezidenta Slovenského zväzu malého futbalu Petra Králika. Tých okruhov otázok máme viac než dosť a pevne verím, že každý z vás si príde na svoje. Prezident je tu samozrejme už s nami, pripravený a odhodlaný bojovať za tie správne odpovede, ale pevne veríme, že vám príde naozaj všetko to, čo máte teraz momentálne na rozume a chceli by ste sa spýtať sprostredkovane prostredníctvom mňa. Moje meno je Michal Jantoška a ja budem dnes teda hostiť prezidenta Slovenského zväzu malého futbalu Petra Králika. Peter, vítaj, pekný večer. Ďakujem pekne. Obligátna otázka, ako si oslavoval nový rok, ako sa máš počas teda prvých dní nového roka? Výborne, potreboval som načerpať trošku energie musím povedať, že ten predošlý rok bol náročný, takže doprial som si trošku viac oddychu. No a vrátil som sa plný odhodlania. Mrzí ma, že ten pôvodný termín nevyšiel, ale mal som zdravotné problémy a ešte popri tom som musel ako riešiť naozaj veľmi dôležité veci pred vlastne koncom roka. Takže vyslovene som bol svojím spôsobom odpálený, takže nevyšlo to, mrzí ma to, ale preto som ešte ja osobne dbal, aby sa tento priestor zopakoval a tento podcast mohol odvysielať. Takže som rád, že som tu a pevne verím, že odpoviem na všetko, na čo sa budeš pýtať a možno vnesiem viac svetla do toho roku 2024 aj z pohľadu výkonného výboru Slovenského zväzu, aj z pohľadu môjho osobného. Sme radi, že zdravie ti teda slúži. Pripomíname pre tých z vás, ktorí ste mali zaznamenaný dátum okolo konca decembra. Vyšlo to nakoniec januára, nie je podstatné kedy, ale že sa to hlavne deje. Peťo je teda tu s nami. A my už sme začali teda, možno, alebo ty si to načrtol, nejaké to hodnotenie roku 2024. My sme tu kvôli malému futbalu, hra, ktorá sa mimoriadne dynamicky rozvíja. Slovensko zažilo veľké úspechy, k ním sa počas tohto podcastu dostaneme. Ale poď mi na úvod zhodnotiť možno z globálneho hľadiska, aký bol ten rok 2024 pre malý futbal. Ja som rád, že ten malý futbal sa vyvíja a rozvíja. To je veľmi dôležité. Ak by som mal charakterizovať, tak si myslím, že ide správnym smerom. Nielen keď sa pozriem na Slovensko, pretože je dôležité rozvíjať z nášho pohľadu samozrejme rozvíjať malý futbal na Slovensku. Tak keď si pozrieme tie kroky a tie podujatia, ktoré sa zorganizovali a ktoré boli súčasťou roku 2024, tak vidíme svojím spôsobom progres. A aj strategický progres. A ja som veľmi rád, že to nie je len na Slovensku, ale ja ako tým, že mám momentálne funkciu aj v Európe, tak vidím ten progres aj v ostatných krajinách a zásadný progres. Hej, to znamená, či už vo forme uznania malého futbalu ako športu v niektorých krajinách, ale takisto vôbec v tom fungovaní tých zväzov. A samozrejme majstrovstvá Európy boli iba tou takou čerešničkou, kde sme videli naozaj kvalitné zápasy a ja keď to porovnám povedzme s rokom 2015, keď som bol prvýkrát vlastne súčasťou alebo mohol som navštíviť majstrovstvá Európy v Chorvátsku. A pre mňa to bol vtedy neuveriteľný zážitok. Tak tá úroveň je diametrálne odlišná. To je naozaj to sa nedá ani porovnať, aké zápasy sa odohrávali v roku 2015 a aké sa odohrávajú v 2024. Spomenul si to a musíme ti ešte raz pogratulovať teda aj ku zvoleniu za prezidenta Európskej federácie malého futbalu. To znamená, že tých vecí, ktoré musíš riešiť z pracovného hľadiska je určite viac. Ako je možno spojený teda tvoj pracovný režim s tou pozíciou na Slovensku a teda aj v rámci Európy? Tak je pravda, že pracujem o trošku viac, ako som pracoval, ale na druhej strane treba povedať, že nie som na to sám. A na každej tej funkcii, ktorú zastupujem, tak mám tým ľudí, ktorým verím a s ktorými dokonca veľmi rád pracujem. Takže je to naozaj kolektívna práca, to, že ja som hlavou toho celého v Európe, tak samozrejme to je podsta, ale zároveň aj záväzok k tomu, aby sme pracovali, aby sme dosiahli nejaký viditeľný výsledok, lebo na konci dňa je to, čo vidí verejnosť, ale zároveň aj to, čo vidia národné zväzy malého futbalu, členovia, ktorí potom samozrejme aj hlasujú. Takže z môjho pohľadu je dôležité urobiť progres a my sme ten prvý rok ako môjho prezidentovania sme si nastavili kvázi 5-ročný plán,
čo chceme kedy dosiahnuť. Tých sekcií alebo sektorov, ktoré tam sú, je viacero a v každom jednom chceme nejakým spôsobom uspieť a máme na to podrobný plán 1, 3 a 5 ročné obdobie. Čiže až čas ukáže, či sme boli úspešní, ale z môjho pohľadu sa posúvame správnym smerom a už rok 2025 ukáže, najmä v Európe, ale aj na Slovensku, či robíme správne kroky a či sme úspešní. Ty budeš výkonný viceprezident aj počas blížiacich sa majstrovstiev sveta v azerbajdžanskom Baku. Načrtol si to, je to o tých výsledkoch. Slovenská reprezentácia na posledných svetových šampionátoch alebo európskych šampionátoch vždy prilákala obrovské množstvo ľudí, divákov k televízii, získala si obrovské meno, aj obrovský dopyt médií. Teraz teda budeš jednak v pozícii prezidenta Slovenského zväzu malého futbalu, v pozícii prezidenta Európskej federácie malého futbalu, ale v pozícii výkonného viceprezidenta pre celkové podujatie. Čo si od toho sľubuješ? Čo to pre teba bude znamenať? Aké to pre teba bude? Tak treba povedať, že ja som bol vždy súčasťou organizácie, alebo teda vždy od roku 2022 som bol priamo súčasťou všetkých podujatí, ktoré sa uskutočnili či už na majstrovstvách Európy alebo majstrovstvách sveta, či už to boli Košice, kde sme boli ako priamo zodpovední za organizáciu na Slovensku, ale takisto v Spojených arabských emirátoch, takisto v Sarajeve. Čiže vždy sme mali, ja a môj tím, sme boli súčasťou tej organizácie a teraz sme to len aj vo svete kvázi zoficiálnili. Tá úloha je kvázi celkom jednoduchá. Je potrebné dohliadať na celkový priebeh toho podujatia a byť zodpovedný za celkovú organizáciu, a to z dvoch strán. Prvá strana je LOC, to je Local Organizing Committee v Azerbajdžane, to je komisia, ktorá je zodpovedná za samotnú organizáciu podujatia, skôr technickú. Hej. To znamená príprava štadiónov, príprava vecí spojených s televíznou produkciou a tak ďalej, tak ďalej. A potom je druhá časť a druhá komisia, ktorá je športová komisia, a to je vlastne stránka Svetovej federácie malého futbalu. Čiže ja som vlastne zodpovedný za to, aby obe tieto časti tejto organizácie fungovali. Na obidvoch stranách máme profesionálov a organizátorov, ktorí majú bohaté skúsenosti s podobnými podujatiami, čiže moja úloha je skôr supervízovať celý tento projekt a kontrolovať, že všetko ide podľa časového plánu, že nevznikajú problémy, ktoré sa môžu stať takisto na strane azerbajdžanského tímu, takisto na strane Svetovej federácie, čiže minimalizovať problémy a ak vzniknú problémy, tak ich vyriešiť adekvátnym spôsobom. Adekvátne sa ti to darí riešiť aj na Slovensku, pretože sa ti podarilo predĺžiť opäť spoluprácu s Nike. Od roku 2019 sa ťahá táto spolupráca. Vieme o projektoch ako je Nike Superliga, takisto Nike Top Liga. Takisto sa partnerom starí tiež Horálky od CDT. To je jedna z pomerných noviniek, ktorú sme ešte teda minulý rok spolu neriešili. Čo očakávaš od tejto spolupráce? Chceš si osladiť život? No, poviem pravdu, sme veľmi radi za spoluprácu s Horálkami, pretože je to spolupráca, ktorá môže dať naozaj dlhodobý význam nielen nám v rámci organizovania detských súťaží, ale aj naozaj pre Horálky ako brand. Pretože tá detská liga sú naozaj deti od 8 do 14 rokov. A tie podujatia, ktoré budeme organizovať a ktoré organizujeme, ale budú pod brandingom a záštitou Horáliek, tak naozaj budú vnášať úplne novú dimenziu do organizovania a tí deti budú vnímať tie Horálky a budú vlastne budovať love brand. Hej. Čo sa možno neobjaví okamžite, ale keď vidíme tie emócie, ktoré sú v Banskej Bystrici na majstrovstvách Slovenska, tak je vidieť, že tie deti už tak nezabudnú na ten zážitok, keď sa stretnú Humenčania s Trnavčanmi alebo Bratislavčania s Prešovčanmi. Hej, to je niečo, čo ja keď som bol malý, tak som bol súčasťou, a to bolo 25 rokov dozadu, som bol súčasťou podobného podujatia a doteraz si pamätám dialógy, ktoré som viedol s protivníkmi z iného mesta. Hej.
Čiže pre mňa to je, ja si myslím, že naozaj to je spolupráca, ktorá bude mať obojstrannú hodnotu. Pevne verím, že bude dlhodobá a to nehovorím o jednom, dvoch, troch rokoch, ale naozaj je to niečo, na čo môžeme stavať. A horálky sú jednoducho horálky, to je typická slovenská značka, každý ju má rád a aj spojená so Slovenskom, hej. Takže pevne verím, že to bude výhodné a všetci sa z toho budú tešiť. Tak samozrejme horálky, tak hráči, žiaci, študenti, deti, ako aj my, pretože našim cieľom je budovať tú kategóriu a hľadali sme preto vhodného partnera. Ja som veľmi rád, že horálky sa toho chytili a my urobíme všetko preto, aby to malo dlhodobý význam a stále, keď máme nejakú spoluprácu, tak nechceme byť pasívnym partnerom, ale my chceme byť aktívnym partnerom, takže my budeme tí, ktorí budú prinášať nové vízie a nové nápady na rozvoj toho celého. A zaujímavá paralela je aj v tom, že tiež mám skúsenosť s turnajmi, keď som bol ako žiak alebo dorastenec, že vždy to bol nejaký brand, nejaká značka, ktorú keď som zjedol, tak som musel dvakrát toľko spáliť a dvakrát vydať toľko výkonu a mal som toľko energie vďaka tomu, a čiže aj vďaka horálkam teraz budú mať teda v malom futbale deti a možno teda dospievajúci oveľa väčšiu motiváciu zjesť čo najviac horálok, aby dostali, povedzme, ten najlepší výkon zo seba. No, skoro by som to obrátil, možno dostať za odmenu tie horálky, za odmenu a naozaj za tú tvrdú drinu, ktorú tam odmakajú, tak ako pochopiteľne si dať horálku. A musím povedať, že som bol na návšteve v sídle horáliek a keď som ochutnal tú čerstvú horálku, tak ako je čerstvá, je úplne inde. Poďme späť k možno aj takým problémom, ktoré sa pýtajú bežní ľudia, aj aktívni hráči, treba ako napríklad ja, malého futbalu. Web malifutbal.sk prešiel celkom zaujímavou premenou, mimochodom čo sa týka štatistík, videí, jeden z najlepších webov za mňa osobne, s ktorým ja som mal tú možnosť spolupracovať, alebo s ktorým vidím, akým spôsobom sa narába. Prečo ste sa rozhodli pre túto zmenu? Ako hodnotíš možno tú existenciu toho starého aj toho nového brandu? Tak v prvom rade treba pochváliť nášho marketingového IT riaditeľa Jura Šupaka, ktorý je hlavou tej zmeny a ja musím takisto povedať, že je to veľmi dobrý web, funkčný, moderný a na oko príťažlivý. Tá zmena prišla prirodzene, my sa snažíme nielen tú stránku toho marketingu a webu nejak ako pozdvihnúť, ale každú tú jednu časť v rámci tej organizácie a v rámci toho zväzu sa snažíme jednoducho rozvíjať. A vlastne ten predošlý web malifutbal.sk bol, myslím, že bol vytvorený 2018, 2019 možno. A jednoducho niektoré funkcionality jednak už nefungovali tak, ako sme si predstavovali. A zároveň sme sa posunuli o 6 rokov ďalej, takže sme vedeli, že dnešná doba si už samozrejme žiada úplne iné možnosti a iné potreby. Takže sme išli do toho. Myslím, že v priebehu 1 alebo 2 mesiacov to bolo hotové, takže naozaj veľký klobúk dole pred samotnou produkciou tej web stránky a presne ako hovoríš, ja to rád počujem, to si mi predtým ako nepovedal, ani som nedostával nejaký feedback, priznám sa aj ako osoba na ten nový web. Mne sa veľmi páčil, ale keď povieš, že jeden z najlepších a ty sa v športe hýbeš, tak som veľmi rád a som hrdý na to naše dielo, ktoré máme. Mám možnosť sledovať viaceré weby, viaceré stránky, ktoré teda postupne naberajú na tej kultúre a aj vy tým prispievate a myslím si, že sa na tom zhodnú aj ďalší hráči, pretože je to možno taká vtipná storka, ale vždy, keď odohráme nejaký zápas, či je to útorok alebo v stredu, tak vždy sa tešíme na tie highlighty, najmä ktoré nám nevyšli. Keď nám ich ponúkate hneď v ten večer na tom videu, sledujeme tabulky, porovnáme sa. Je to taká vzájomná taká súťaživosť, také niečo, čo ti pomáha posúvať sa ďalej. A vieme, ale že to nebýva jednoduché nielen v súvislosti s webom, ale aj s infraštruktúrou, ktorá možno na tom Slovensku je, že sme radi za to, že máme plochy, že sa dá kde hrať. Ty určite sám o tom vieš, že to nie je jednoduché, rokovania sú veľmi náročné, množstvo ľudí si to ani nevie predstaviť, aké náročné to je. Nehovorím to len pretože hrávam ten malý futbal, ale že sám viem, aké je s niekým sa dohodnúť na spolupráci, aby to platilo a podobne. Ale prvou lastovičkou toho zlepšenia je ihrisko v Košiciach. Nádherné ihrisko priamo pre malý futbal na Starozágorskej ulici.
Výstavba sa začala ešte počas Eura 2022, v priebehu minulého roka, nádherné slavnostné otvorenie. Ako hodnotíš tento prvý krok, povedzme, tej cesty, nazvem to otvorene, profesionalizovania malého futbalu? Pretože toto je naozaj už dielo, na ktorom sa dá profesionálne stavať. Ja musím ako naozaj vyzdvihnúť spoluprácu s mestom Košice, pretože jednak nás veľmi významne podporili v rámci organizácie Majstrovstiev Európy 22. A súčasťou tej organizácie nebolo len tá podpora, ktorú nám dali, ale zároveň bola aj dohoda, že v rámci tohto eventu sa vlastne postaví prvé oficiálne ihrisko, alebo hracia plocha malého futbalu. A ja som vlastne počas šampionátu ma pozvali na tlačovku priamo na tom mieste, kde sa to malo stavať, a kvázi sme poklepkali na ten pomyselný kameň. No a ja naozaj musím vyzdvihnúť mesto Košice, že po 2 rokoch to ihrisko stálo a my tam teraz hráme vlastne najvyššiu súťaž v malom futbale, čiže to je jedna vec. A druhá je tá, že vlastne mesto Košice má obrovský dopyt po malom futbale. Vznikla tam teraz nová súťaž Košická liga v malom futbale, respektíve jej rebranding, a práve tam už odohrávajú tie zápasy. Čiže to je tá symbióza, ktorá vznikla v rámci organizácie malého šampionátu európskeho vrcholného v Košiciach, ktoré malo enormný dosah na obyvateľov, fanúšikov celého regiónu, nielen z Košic. A zároveň, že sa v rámci tohto podujatia ešte začalo stavať to ihrisko na malý futbal, kde by sa mal ďalej rozvíjať náš šport, je perfektná prípadová štúdia, možno aj pre ostatné mesta. Zároveň musím teda povedať, že nie je to také jednoduché v rámci našich možností, pretože sú halové športy, kde stačí hala, a či už sa tam hrá šport ako basketbal, volejbal, futsal, hádzana, všetko to je jeden rozmer. Čiže tých možností, kde hrať tieto športy, je naozaj na celom Slovensku enormné množstvo. Zatiaľ, čo malý futbal má obmedzené možnosti a veľakrát musíme vynaložiť naozaj veľa energie, ale takisto aj finančných prostriedkov na to, aby ten produkt, aby ten zápas vyzeral ľubivo. Hej? To znamená, aby bol dobre pozerateľný, aby ho chcela, povedzme, vysielať nejaká celoštátna televízia. Čiže bavíme sa o tisíckach eur možno na jeden zápas, na jeden jediný zápas, ktorý musíme akoby vynaložiť, aby sa to vôbec mohlo produkovať. Čiže, a to hovorím o najvyššej súťaži. Čiže áno, tá infraštruktúra je obrovský problém, ale bojujeme s ním, a ja môžem povedať, že už dnes som mal 2 stretnutia ohľadne tohto, aby sme tento rok naštartovali tie procesy. A tak ako sa to podarilo v Košiciach, tak chceme vlastne pokračovať aj v ďalších mestách a určite začať v Bratislave, kde momentálne hráme na 7 ihriskách na malý futbal, ale tie problémy, možno ako aj hráč jedného z tímov, vie, že sú, ale to je normálne. Treba sa prebojovať cez tie problémy. Len pochopiteľne hlavným cieľom je výstavba oficiálnych ihrisk na malý futbal. V Bratislave sa postupne teda tá infraštruktúra zlepšuje nielen teda na malý futbal, ale vidíme aj novú halu na Pasienkoch. Takisto sa darí rekonštruovať rôzne arény. Dom športu má nádhernú tiež novú halu, kde sa využíva takisto aj na zimný turnaj táto hala. My sa teraz dostaneme presne k tým podujatiam, ktoré v zime zastrešujete vy ako Slovenský zväz malého futbalu. Budeme teraz v tom druhom bloku riešiť s prezidentom Slovenského zväzu malého futbalu Petrom Králikom slovenské súťaže. A ten klubový zápasový rok sa vždy, alebo ten súťažný odštartuje Nike Winter Cupom začiatkom februára v Korni, tradičné miesto, tradičná meka tohto zimného pohára. Minulý rok FC BPM Bratislava, tým, ktorý je alfou a omegou v malom futbale celkom určite. Nijako nejdeme dehonestovať týmy ako Papalaulu a podobne, ale predsa len FC BPN, rovnako majster letných majstrovstiev Slovenska. Dominácia obrovská, považuješ to? Sú to možno aj dobrá kombinácia starých pánov s naozaj veľmi skúsenými, ale dravými mladíkmi. Ale ten tým je niečím výnimočný, na tom sa asi zhodneme. Víťazstvo na Winter Cupe v lete na majstrovstvá Slovenska.
Úplný súhlas. FCBP je jeden z najstarších tímov na Slovensku a možno najskúsenejších v rámci Slovenského zväzu malého futbalu. Takže tie výsledky, ktoré dosiahli minulý rok, len počiarkli tú kvalitu. Oni z môjho pohľadu teda naozaj využívajú tú svoju skúsenosť. Pretože naozaj tí hráči, ktorí tam sú, to sú niekoľkonásobní majstri Slovenska, sú to hráči, ktorí reprezentovali Slovensko na majstrovstvách Európy, niektorí na majstrovstvách sveta. Čiže oni na tom našom ihrisku a hlavne v tých podujatiach, kde je trošku skrátený ten čas, tak veľmi využívajú tú svoju skúsenosť a veľmi, veľmi ako efektívne. Čiže ja si myslím, že zaslúžene vyhrali. Pochopiteľne je potom nastáva otázka, ako budú pokračovať, pretože tí skúsení hráči jedného dňa samozrejme pôjdu do takého pomyselného dôchodku malého futbalu. Takže uvidíme potom, ale ja si myslím, že aj ten tým ako taký má kvalitu a celkom ako rozumne rozmýšľajú a doplňajú tých mladých hráčov. Takže uvidíme, ale nie je to jediný tým na Slovensku a práve našim cieľom je podporovať tieto kluby, aby jednak sa rozvíjali, ale zároveň aby rozumeli tej generačnej výmene, aby budovali ten klub naozaj nielen na jedno obdobie, ale dlhodobo. Hej. Wintercup je, povedzme, taká európska liga v prenesenom slova zmysle. Letné majstrovstvá Slovenska to je Liga majstrov pre samozrejme niekoľko tímov. Blíži sa teda február, Wintercup. Ako vyzerá tá príprava možno na ten Wintercup? Ako vyzerá tá spolupráca s Korňou, s tou halou, kde to funguje naozaj na výbornej úrovni? Tak je to krásne miesto. Je to samozrejme krásne miesto. Už sme tam nejaký, ja teraz nemám to úplne spočítané, ale myslím, že prvýkrát to bolo 2018 alebo 2019. Čiže tá hala je nádherná, je na škodu veci, že je jediná na Slovensku svojho druhu a aj preto je vlastne veľmi vyťažovaná. My sme tam organizovali viac podujatí, no ale môžeme len konkrétne jedno a to je práve ten náš Nike Wintercup. Združuje sa tam strašne veľká kvalita tých tímov a tých hráčov, čo je samozrejme dobré, pretože sú naozaj ťažké zápasy. Našim cieľom je už od najbližšieho obdobia združiť len tie najlepšie tímy a naozaj sa zamerať na najväčšiu kvalitu. Najväčšiu kvalitu. Myslím si, že už tento rok, vždy to bol jeden z najkvalitnejších podujatí, aké máme, ale myslím si, že už tento rok uvidíme prvé výsledky. No a pevne dúfam, že celé to dobre dopadne a nebudú tam žiadne problémy, ale presne ako hovoríš, je to podujatie, ktoré je tradičné a my máme rado, že sme ho vytvorili a že jednoducho tie tímy sa na ňo pripravujú a tešia. Slovenský rekord ale v počte účastí alebo zápasov alebo celkovo naakumulovaných tých ľudí sú majstrovstvá Slovenska vo futbale. Nie je to len teda o tom samotnom veľkom finále tej seniorskej časti. Je to o finále Superligy do 23 rokov, finále Horálky Cupu, tak ako sme spomínali, detský pohár, detské majstrovstvá Slovenska, finále stredoškolskej ligy, majstrovstvá Slovenska hráčov plus 40 a žien. To je niečo, čo sa nepodarilo doposiaľ žiadnemu olympijskému aj neolympijskému uznanému či neuznanému športu dať dohromady. Prečo práve dohromady? To je tá najzákladnejšia otázka. Aké to má výhody, benefity? Možno aj tie záporné. Dobrá otázka. My sa snažíme naozaj hodnotiť tie podujatia po ich skončení a pred každým teda novým rokom alebo novým obdobím priniesť nejaké zmeny. A potom, čo sme našli naozaj perfektné prostredie v Banskej Bystrici, čo sa týka infraštruktúry, je tam zrekonštruovaný nový nádherný štadión s tribúnou, strechou, s kvalitnou umelou trávou. Banská Bystrica je lokalitne ako srdce Slovenska. V centre, napojená na diaľnice. Čiže úplne prirodzene z toho všetkého vychádza, že toto je miesto, kde ako chceme organizovať podujatie v malom futbale.
A, a vlastne tým, že Slovenský zväz malého futbalu organizuje majstrovstvá Slovenska detí, majstrovstvá Slovenska stredných škôl, majstrovstvá Slovenska U23, alebo inými slovami tú najvyššiu súťaž, ktorá vrcholí vlastne podujatím semifinále a finále v rámci do 23 rokov. Majstrovstvá sveta dospelých, majstrovstvá sveta nad 40 rokov a ešte aj majstrovstvá sveta žien. Na každé jedno z týchto podujatí sme v minulosti vlastne hľadali organizátora a hľadali miesto, kde by sa to mohlo zorganizovať. Čiže niekoľko rokov sa to samozrejme nejak zlučovalo, niektoré podujatia, niekedy sme to mali samostatne, no a v jednu chvíľu vlastne sme sa zhodli na tom, že prečo to neurobiť ako festival malého futbalu. Jednak vzhľadom na jednoduchšiu organizáciu, pochopiteľne aj z pohľadu nákladov, je to iné, ako keď všetko pripravíme na jednom mieste a zorganizujeme to, ako keby sme mali cestovať, vykladať, nakladať a celé to organizovať v rôznych mestách. Čiže z pohľadu nákladov je to určite výhodnejšie, ale aj z pohľadu ako efektívnosti času. Pretože náš kalendár v malom futbale je naozaj nabitý. Okrem týchto podujatí, čo som povedal, máme tu samozrejme Nike Super League, máme tu kategóriu do 23 rokov. Takisto tu máme prípravné zápasy, medzištátne zápasy, reprezentácie, máme tu IMF Nations Games, máme tu ako blok reprezentácie, ktorá väčšinu tých podujatí ako majstrovstvá Európy alebo majstrovstvá sveta hrá na prelome mája a júna, čo je vlastne hlavná sezóna. Čiže tých možností, kde môžeme my ako ešte organizovať majstrovstvá sveta v rôznych kategóriách, je naozaj nie až tak veľa. Takže z týchto všetkých dôvodov sme sa rozhodli to zorganizovať prvýkrát takto hromadne v Banskej Bystrici a z toho, čo máme nejaký feedback, jednak od miestnych organizátorov, od pána primátora Banskej Bystrice, ale aj od samosprávneho kraju a tak ďalej, je veľmi pozitívny a práve si myslíme, že to bol jeden z najúspešnejších krokov, ktoré sme urobili v rámci týchto podujatí a chceme v tom pokračovať. Zhodneme sa ale, Peťo, že nie každé podujatie sa stretáva len s tými príjemnými odozvami a jednou z tém bol aj nižší počet tímov na minuloročných majstrovstvách Slovenska v Bystrici v hlavnej kategórii. Rozpráva sa možno aj o zmene samotného konceptu majstrovstiev Slovenska, akési prerozdeľovanie miesteniek podľa teda zásluh pre oblastné súťaže. Niečo, s čím sa možno stretávajú týmy, ktoré povedzme majú tú kvalitu, ale nedostane sa im tej miestenky na majstrovstvá Slovenska. Vieš nám priblížiť možno zmeny aj s týmto blížiacim sa podujatím? Je úplne prirodzené, že tak ako som povedal v predošlej otázke, my stále vyhodnocujeme naše aktivity, naše výsledky, naše podujatia a snažíme sa priniesť stále niečo nové a vylepšiť vlastne to, čo možno nefungovalo. Čiže je úplne prirodzené, že koncept majstrovstiev Slovenska, ktorý vznikol ešte v roku 2014, myslím, že to bol rok 2014, tak za tých 10 rokov prešiel rôznymi ako zmenami, rôzne faktory na ňo vplývali a je úplne prirodzené, že sme sa začali zamýšľať nad otázkou, ako ho svojím spôsobom vylepšiť, zmeniť, ako ho naštartovať tak, aby spĺňal účel nielen populárny, ale takisto aj športový. Pretože najdôležitejšie pre nás ako Slovenský zväz malého futbalu je, aby kluby, ktoré budú štartovať na majstrovstvách Slovenska, jednak bojovali o túto účasť a zároveň mali možnosť si porovnať síly so svojimi supermi aj z iných miest. To nie je úplne bežné. Väčšina tých tímov samozrejme štartuje v Bratislave, Trnave, Nitre, Piešťanoch, Humennom, Prešove, vo Zvolene, Banskej Bystrici a tak ďalej, ale tá možnosť zahrať si proti superovi a porovnať si vlastne tú úroveň, to je veľmi dôležité. No a druhá vec bola samozrejme nielen sa zúčastniť, ale hlavným cieľom by malo byť to, že sa prebojujú aj do európskych súťaží. To je ten pomyselný rebríček, ktorého cieľ by mal mať každý jeden účastník majstrovstiev Slovenska. No po 10 rokoch, odkedy vlastne
začal Slovenský zväz organizovať tento koncept majstrovstiev Slovenska, sme na výkonnom výbore vlastne sa zhodli a rozhodli o tom, že treba zmeniť trošku tú štruktúru, predsa aj Liga majstrov radikálne. Prešla reorganizáciou. Je to úplne prirodzené a skôr si myslím, že každé jedno odvetvie jednoducho musí niekedy urobiť stopku a premyslieť ten pôvodný zámer. Čiže my sme to jednoducho urobili a už teraz sme urobili zmeny, ale nebolo to kvôli menšiemu počtu tímov. Skôr to bolo kvôli tomu, že sa treba zamyslieť a my sme sa zamysleli nad tým, že čo vlastne to podujatie malo priniesť pre tímy a pre Slovenský zväz malého futbalu. A jednoducho sme sa zhodli na tom, že je dôležité, aby tie najlepšie tímy mohli štartovať na najkvalitnejšom podujatí, z ktorého víťaz alebo najlepšie tímy postupujú do európskych súťaží. A to nie len v rámci toho, že teraz sa stretnú v tej Banskej Bystrici prvýkrát a niekde to vybojujú, ale aby dlhodobo pracovali na tom, že vedia, že v tej Banskej Bystrici sa o tom rozhoduje. Hej. Toto nebolo úplne, a toto si myslím, že nebolo niečo, čo sme chceli, alebo čo tie týmy mali v mysli, keď sa zúčastňovali majstrovstiev Slovenska. Skôr bolo len to porovnanie v rámci Slovenska, ale našim cieľom je ich dostať do Európy. A chceme, aby mali ten cieľ. Čiže výkonný výbor schválil, a to je nedávne rozhodnutie, zmenu konceptu majstrovstiev Slovenska. Doteraz to bolo tak, že majstrovstiev Slovenska sa mohli zúčastniť len pozvané tímy, ktoré dostali miestenky od oblastných súťaží. To znamená, že každá oblastná súťaž mala 4 miestenky a ona ich mohla distribuovať na základe vlastného uvaženia, pochopiteľne prioritne tie najlepšie týmy. Ale niekedy sa mohlo stať, že tam išiel aj tým, ktorý bol 5., 6., možno 8. Tento koncept sme zmenili a vytvorili sme vlastne dve vetvy. Je to vetva majstrovská, kde znamená, že na majstrovstiev Slovenska v majstrovskej vetve sa zúčastní 24 tímov, len top tímov z každého jedného oblastného zväzu na Slovensku. A potom bude vetva Open, ktorá bude otvorená pre všetkých členov malého, takzvaný slovenský pohár svojím spôsobom. Limitovaným počtom? Bude tam istý počet limitovaný, pravdepodobne to bude 32, maximálne 40, tak aby sme to zvládli odohrať. Ale bude to otvorené prvýkrát pre všetky kluby v malom futbale na Slovensku. Doteraz, poviem príklad, sa majstrovstvie Slovenska nemohli zúčastniť týmy, ktoré hrajú v Bratislave 3., 4. ligu. Ani nevedeli, že také niečo možno existuje. A teraz tú príležitosť dostávajú. Teraz dostanú. Hej. To znamená, že to bude naozaj otvorené a je to pilotný projekt. Uvidíme, aký bude záujem. Ja pevne verím, že sa to naplní, lebo víťaz z tej Open vetvy dostane automatickú miestenku potom o rok do tej hlavnej vetvy Masters. Ale je dôležité vlastne potom to opäť zanalizovať a možno zistíme, že majstrovská vetva bude mať 24 top tímov a tá Open vetva bude mať možno 48, možno bude mať 64. Lebo je to potenciál. Na Slovensku máme v kategórii dospelých viac ako 400 tímov. Čiže to je pre nich. Otázka je, ako sa Viem si, ale prepáč, Peťo, skočím ti do toho, lebo tiež mi zaujímalo, že som teda 41. tím, hrám povedzme top 3 v top lige, v Bratislave, v Košiciach, v Piešťanoch, v Šuranoch, v Nitre, kdekoľvek, ale nedostanem sa tam. Akým spôsobom sa vlastne možno toto bude posudzovať? Že máme 40 miesteniek, aha, ale povedzme prihlásim sa ako 41., 42. Čiže je možnosť povedzme nafúknuť, je možnosť to zväčšiť? Áno. Je to možno samozrejme, ale v prvom rade tým, že to je pilotný projekt, tak chceme tú kapacitu obmedziť a zistiť, aký je záujem. My nemáme problém urobiť podujatie pre 100 tímov. Tak to podujatie nebude 4-dňové, ale bude 6-dňové. Samozrejme. Lebo máme vlastne 4 až 5 naozaj kvalitných ihrisk, dokonca v Banskej Bystrici je ešte jedna umelá tráva, kde vieme postaviť ďalšie 4 ihriska, čiže toto nie je problém. Skôr nechceme to komunikovať smerom neobmedzená kapacita a zároveň nechceme hovoriť aj neobmedzená kapacita, čiže uvidíme, aký bude záujem a na základe toho my rozhodneme
s akým počtom sa ide. Je dôležité povedať, že tam bude obmedzený deadline, bude tam samozrejme deadline na prihlasovanie. To je tá z otázok, čo som zabudol doplniť, že samozrejme, keď to nestihneme do 30. marca, apríla, tak je jasné, že asi márne budeme klopať na dvere. Tak. Čiže my budeme vedieť v dostatočnom predstihu, aký je záujem o toto podujatie v pilotnom ročníku a na základe toho rozhodneme samozrejme, ako to bude fungovať aj v budúcnosti. Spomínal si Európu, si prezident aj Európskej federácie v malom futbale. Mali sme tu teda Ligu majstrov, FCBPN, Eurocup, nazvime to Európskou ligou, Rising Prospect z Košice, Eurocup Masters Baustav, Euro Business Cup Imoptik, Nike, Scheffler, Baustav. Úžasné firemné majstrovstvá Slovenska, ktoré sa rozbehli, ktorých sa aj my zúčastňujeme takisto a musím povedať, že to je jedno obrovské podujatie. Všetka česť. Naozaj veľmi kvalitné, na ktorom stretávame množstvo kvalitných mien, ktoré povedzme pôsobia aj po tej profesionálnej kariére alebo tej poloprofesionálnej kariére, povedzme mená, ktoré boli veľmi známe, napríklad Adam Bombic, bývalý reprezentant Slovenska, Miloš Buchta, bývalý brankár, Tatrana Prešov, Sigmi Olomouc, veľké meno, ktoré možno niektorí skôr, alebo teda neskôr narodení ani nepoznajú, ale ty teda, že si z východu, tak vieš zrejme o kom je tá reč. Ako ťa veľmi teší účasť slovenských tímov, týchto mien? Je to určite veľmi dobrá reklama, veľmi dobrý marketing aj pre fungovanie toho zväzu, ale takisto aj pre tie tímy. No, to je práve to, čo som sa snažil ako keby načrtnúť v tej odpovedi predtým alebo pred pár minútami. To znamená, našim cieľom je, aby naše tímy na Slovensku mali motiváciu rozvíjať malý futbal, rozvíjať kluby, aby tie kluby ich prioritným cieľom nebolo sa stretnúť v jeden deň v týždni a vyhrať, ale jednoducho by mali tú víziu, že tie najlepšie týmy sa vedia dostať naozaj ďaleko a nielen ako keby hráčskú víziu, ale víziu z pohľadu budovania klubu. Pretože jedna vec je samozrejme mať dobrý pocit z víťazstva, ale druhá vec je, keď sa buduje klub, buduje sa šport a budujú sa tie možnosti, ako byť kvázi teraz mi ide anglický jazyk do úst, ale konkurencieschopný? Skôr naplno zaviazaný malému futbalu. To znamená, tá možnosť tu zatiaľ samozrejme nie je. V niektorých prípadoch viem, že tí hráči majú odmeny za zápas, majú odmeny za sezónu a tak ďalej, ale našim cieľom je, aby sme budovali, rozvíjali ten malý futbal. No a jedným z našich hlavných cieľov, ktoré sme si definovali aj u nás na zväze, je, aby ten počet našich klubov v európskych súťažiach bol čo najvyšší. Pretože len tie kluby, ktoré navštívili a boli súčasťou ktorí sa zúčastnili tých podujatí európskych, môžu povedať a môžu naozaj potvrdiť, že je to úplne iný zážitok, iné podujatie ako to, čo navštevujú v oblastných ligách, ako to, čo samozrejme navštevujú na národnej súťaži alebo národných podujatiach a to, že v Lige majstrov sme mali jeden tím, čo je samozrejme, čo bola každá krajina dostane jednu miestenku, niektoré dostanú viac podľa toho finálneho rankingu, ale to, že sme tam mali zástupcu, to, že sme mali v tom aj na Eurocupe, že sme mali zástupcov, takisto v seniorskej kategórii, na tom Business Cupe, to len svedčí o tom, že ten malý futbal sa rozvíja na Slovensku. A ja sa strašne teším a som nadšený, že aj ten feedback od tých tímov, aj keď sa tam nepodarili veci a aj v rámci organizácie tam nebolo všetko povedzme tip-top, veď ako nič nie je perfektné, ale ma veľmi potešilo, že či už FCBPN alebo Rising Prospect, jedni sa sťažovali možno na stravu, druhí sa sťažovali na nejaký výkon rozhodcu a samozrejme stále je nejaký problém, ale jednoznačne ich to nabilo energiou ďalej pracovať a už teraz vedia, že sa chcú prebojovať do tej súťaže opäť a chcú dosiahnuť lepší výsledok. Čiže to je strašne pozitívne a práve preto môjim cieľom je naozaj rozvíjať aj tie európske súťaže, pretože čím kvalitnejšie budú, tak tým väčšie možnosti majú naše kluby v prípade, ak sa tam dostanú,
smerom k svojim partnerom, možno k svojim fanúšikom, divákom, pretože naozaj vidia medzinárodné kvalitné podujatie, kde sa stretávajú tými z celej Európy. Je vidieť samozrejme aj ten rozdiel, pokiaľ organizuje podujatie Slovensko, pokiaľ vo všetkej úcte organizuje podujatie Čierna Hora, prípadne niektoré krajiny, povedzme, toho východného bloku, kde sa hráči aj sťažovali, povedzme, na kvalitu trávnika, podmienky osvetlenia a podobne. Každopádne sú to zážitky, ktoré sa ti dostanú možno raz za život a každý by si chcel zahrať na takomto veľkom podujatí. Jedno z veľkých podujatí, ktoré ale prešlo veľkou zmenou a bolo veľmi prepierané, Peťo, je Nike Superliga. Nová éra, ktorá bola proklamovaná teda už od začiatku prakticky minulého roka, alebo teda počas toho leta, kedy sa už definitívne rozhodlo, že sa teda pristúpi na tento nový projekt, ktorý sa nezaobišiel samozrejme bez nejakých problémov, bez nejakých teda odhlásení, prihlásení tímov, koncepcie, skladby, ligy a tak ďalej. Čo bolo dôvodom zmeny toho konceptu? Podotázka, čo si sľubuješ od toho nového konceptu, ktorý je nastavený? Tak treba povedať, že ten pôvodný formát, ktorý vznikol, bol najmä z dôvodu rozvoja celonárodnej súťaži na Slovensku a prilákať od začiatku kluby do takéhoto projektu, ktorý neexistoval. A kvázi aj keď tie kluby boli naučené fungovať len v oblastnom regióne, alebo v regióne jedného mesta, by bol veľmi náročný. Čiže ten postup bol cieľene taký, že sa vytvoria najprv výbery jednotlivých regiónov a budú súťažiť v Národnej lige, kde sme si vlastne otestovali hráčov, otestovali sme si organizáciu, otestovali sme si ihriska, otestovali sme si produkciu a tak ďalej. Dostali sme sa vlastne do štádia, kedy sme pochopili, že tento koncept už jednak nedáva úplne ten zmysel, ktorý dával na začiatku, pretože všetko bolo otestované a vedeli sme, ako vie fungovať Národná liga. Ale zároveň sme vedeli, že musíme vlastne dostať do Národnej ligy kluby. To je veľmi dôležité, pretože dovtedy to boli výbery. Všetko financoval Slovenský zväz malého futbalu, od prenajmu hracích ploch až po cestovné všetkých hráčov. To znamená, takýto koncept nie je nikde na Slovensku nefungujúci. My sme vytvorili pilotný projekt, kde sme chceli otvoriť Národnú ligu malom futbale. To sa darilo, to bolo myslím 5-6 rokov, alebo nejak tak. A prišli sme do štádia, kedy sme potrebovali vlastne priniesť svojím spôsobom aj súkromný kapitál do organizácie Národnej ligy, pretože je iné, keď centrálne riešime, alebo centrálne vlastne, nazvem to, riadime jednoducho kluby, ktoré sú v Prešove, ktoré sú v Košiciach a tak ďalej. Hoci tam boli ľudia, ktorí sa o to starali, ale predsa, keď tam nie je ten súkromný kapitál, keď tam nie je ten sponzor, ktorý si povie, toto je môj klub a ja tu chcem najlepších hráčov a ja zaplatím, alebo svojím spôsobom, zožente mi tohto, hej, toto je môj tým, toto je môj klub, toto je môj názov. Čiže vlastne cieľom bolo zvýšiť konkurencieschopnosť, kvalitu tých tímov a zároveň priniesť aj súkromný kapitál, aby si to tie kluby osvojili, aby budovali tie kluby samotné, ktoré nemajú dosah len regionálny, ale aj celoslovenský. A tým, že my sme v tom pilotnom projekte s výbermi vlastne dohodli spoluprácu aj napríklad so Slovenskou televíziou, tak sme boli kompletne pripravení na to urobiť tú premenu. A teraz prišla tá premena, ja som veľmi rád a je to perfektné, že máme na Slovensku zrazu Národnú ligu s 8 klubmi, ktoré fungujú ako kluby. Samozrejme majú dlhú cestu pred sebou, ale vieme im ponúknuť nielen samozrejme tú vizibilitu alebo tú celoslovenskú pôsobnosť,
ale zároveň napríklad aj vysielanie v celoštátnej televízii. To je moja podotázka na to, pretože už sa o tom hovorilo dlhšie, že budú zápasy Nike Superligy v slovenskej televízii. Niečo naplánované je, niečo sa chystá, zatiaľ teda ešte necháme to pod pokrievkou, ale je dôležité, aby Malý futbal na obrazovkách bol, sám viem, aké je to šialenstvo, byť pri národnom týme a pri týchto výsledkoch, sám viem, aké to je byť aj teda pri tých emóciách klubov. Kedy budú mať tú vizibilitu? Ako to vyzerá s prenosmi v slovenskej televízii? Vieme, že aj reprezentácia do 23 rokov, to už pomaly prejdeme, do toho ďalšieho reprezentačného bloku zostaňme ešte, ale v rámci Superligy. Kedy budem môcť sledovať ja moje kone z Bratislavy v slovenskej televízii? V marci. Jasná, stručná odpoveď. Myslím si, že nikto nemôže nič namietať, nikto nemôže nič povedať. Je to tak? Všetko sú to procesy, ale chceme možno, aby si nám ich priblížil aj prečo tomu tak nebolo a prečo tomu tak bude až v marci. Je pravda, že my sme podpísali zmluvu s ešte predošlým vedením, predtým ako sa zmenila RTVS na STVR. Čiže tá zmluva bola podpísaná, samozrejme aj je podpísaná, len potom, čo prišlo nové vedenie, tak malo možno trošku iné predstavy a víziu o spolupráci s malým futbalom, čomu úplne rozumiem a preto sme vlastne otvorili tie zmluvy a prehodnotili sme ich, na čom sme sa dohodli. Ten počet tých zápasov v Superlige, ktoré mal byť v rámci pôvodnej dohody, stále ostane zachovaný. Tá dohoda bola veľmi jednoduchá, že polovica základnej časti bude v priamych prenosoch slovenskej televízie a takisto celé play-off. Toto stále, samozrejme, toto platí a to, že teda prvá polovica základnej časti nebola, znamená, že druhá polovica bude kompletná na slovenskej televízii. Čiže pevne verím, že ten začiatok bol možno dobrý aj svojím spôsobom aj pre nás otestovať si ten začiatok, aj keď to nebolo cieľom bolo naozaj začať s tým vysielaním skôr, ale na konci dňa to vôbec nevadí, pretože ten počet tých zápasov je splnený a bude splnený a som presvedčený, že tá vizibilita ešte len akoby tento rok, nielen v spojení s tou Superligou, ale takisto IMF Nations Games, majstrovstvá sveta v Baku, ešte len ako naozaj poriadne narastie. Televízia Arena Šport dokonca priniesla aj majstrovstvá sveta hráčov do 23 rokov, kde Slovensko zažilo unikátny šampionát. Sám si pri tom bol, sám vieš, aké to je. Čo si ty sľubuješ od tej televíznej spolupráce? Vieme, rozprávali sa o tom viacerí novinári, ja som bol pri tom aj s kolegom Marekom Žolnajom, ktorý bol ešte v Spojených arabských emirátoch. Komentovali sme teda teraz aj Euro zo Sarajeva. 150 000 sledovanosť, to sú čísla, ktoré vedia konkurovať aj majstrovstvám sveta v ľadovom hokeji. Nehovorím to zámerne preto, aby som si prihreval polievočku alebo tebe, ale hovorím to preto, že to je skutočne realita, ktorá jednoducho sa stala. Ale určite sú očakávania aj na strane Slovenského zväzu malého futbalu, okrem visibility. Presne tak, ako je dôležité byť vizibilný. Hej, ako je to rozhodujúce, ale nie je to akoby, nie je to jediné, čo sa ráta. Je dôležité povedať, že vlastne tá vizibilita je na základe tej dlhodobej práce, ktorú sme robili v malom futbale. Vizibilita na majstrovstvách sveta v Austrálii bola okolo 35-40 tisíc. Teraz hovoríme o trojnásobku, štvornásobku pomaly. Za 3 roky. Čo znamená, že to nie je len naozaj o tom podujatí jednom, ale je to o tej konceptuálnej práci dlhodobej, ktorú vykonávame. A keď počúvam tieto fakty, tak som hrdý a ja o nich aj viem. Ale naozaj je to niečo, čo ten produkt ľudia sledujú. Ja prídem na Mestský úrad v Ružinove a mňa tam ako naozaj postaršie panie pozdravujú a hovoria, vy ste ten z malého futbalu, sledovali sme celá rodina šampionát. Takže je to skvelý pocit, ale zároveň ako... To je záväzok určite. Je to záväzok a je to, ktorým smerom chceme ísť. Takže ja som veľmi rád, že sa nám to darí. A byť vizibilný dnes, aj keď televízia nie je všetko. Samozrejme sú tu rôzne online platformy, je tu Twitch, sú tu ďalšie možnosti, kde to všetko samozrejme vysielať, kde je zasa iná cieľová skupina, ale stále aj smerom k partnerom, k širokej verejnosti je celoslovenská televízia úplne základ
A ja som veľmi rád, že to podujatie do 23 rokov sa podarilo odvysielať na Arena Sport. A aj keď som videl tie videá toho komentátora pri tých penáltach, to bolo ako fantázia. Ja som tam samozrejme stál, pršalo, mal som dážnik, ale doteraz mám zimomriavky a som veľmi rád, že to sledovalo naozaj 10 000 ľudí, nemáme presné štatistiky, ale veľmi veľa ľudí, čo som stretol, tak mali pozitívne ohlasy a dokonca to sledovali. Hej. Je to najväčší úspech v histórii malého futbalu na Slovensku? Nie len teda zlato, ale aj bronz žien? Jednoznačne. Ako tam tým, že ten seniorský tím, to maximálna tá laťka je zatiaľ štvrťfinále, tak úspech do 23 rokov a žien je nádherný a kto mal možnosť sledovať tie zápasy, tak mohol vidieť, že to je naozaj oddreté a vydreté a že tie zápasy neboli jednoduché. Zároveň treba povedať, že tie majstrovstvá do 23 rokov to nebolo jedno podujatie. My dlhodobo pracujeme s mládežou a myslím si, ja som presvedčený o tom, že to je výsledok tej našej práce, ktorú naozaj poctivo si odrábame už od roku, myslím, 2018-2019, keď sme sa zamerali na túto vekovú kategóriu, pretože vieme, že to je budúcnosť. V roku 2000 posledné majstrovstvá do 23 rokov boli v Kieve, tam sme skončili v základnej časti, po troch remízach neprehrali sme, ale ani nevyhrali. Čiže tam sa to nepodarilo, ale 2 roky predtým v Prahe sme skončili na 2. mieste, čo bol takisto obrovský úspech. Možno až tak v tom čase samozrejme neprezentovaný, ale boli tam naozaj extrémne kvalitné tímy, ktoré sme porazili a vo finále sme prehrali s Čechmi. Teraz sme im to vrátili po tom čase, takže je to obrovský úspech a hlavne naozaj nejaká tá odmena za tú prácu, ktorú sme sa rozhodli vykonávať a na ktorej pracovať. Postavil si základy, vytiahol si múry, spravil si aj okna výsledkami nielen žien, ale aj 23, ale máme strechu. Tá je v podobe seniorskej reprezentácie a do nej nám možno trošku výsledkami zateká. Častokrát sme sa stretávali s tým, že máme jednu, povedzme, z najkvalitnejších súťaží malého futbalu na Slovensku, máme jednu z najkvalitnejších reprezentácií malého futbalu v Európe, ak nie aj vo svete. Tie ambície boli vždy vysoké. Boli vysoké v Baku, boli vysoké v Sarajeve. Vypadli sme v úvodzovkách s Belgickom, o ktorom mužstve sa hovorilo, že sa stretlo na letisku. Jednoducho prišli, videli, zvíťazili, nedali nám šancu. Tí z vás, ktorí videli ste tento zápas, ten penaltový rozstrel, to bola... Ja si to pamätám, ja som prišiel domov a ja som normálne musel od nervov skoro rozkúsať stôl, pretože to bolo niečo neuveriteľné. Žiaľ, nepodarilo sa to. Ten tím už viedol Peťo Barnišin po Braňovi Škorcovi, jemu nevyšiel príliš ten šampionát, možno aj nominačne niektorými hráčmi v Spojených arabských emirátoch. Teraz je tu teda Peťo Barnišin, predĺžili ste s ním spoluprácu, vidieť veľký progres, určite z hľadiska hry, z hľadiska systému. Peťo Barnišin dal tvár mužstvu, povolal mená ako Erik Jendrišek, David Guba do národného tímu, dal im veľkú šancu. Prečo ste sa rozhodli s Peťom pokračovať, možno aj napriek tomu, že to nevyšlo v Bosne? No ja by som nepovedal, že to nevyšlo. Samozrejme si nebol, alebo verejnosť... Chceli sme medailu. Verejnosť nevie úplne, a samozrejme o tých rokovaniach a o tej našej stratégii, ktorá bola nastavená po výmene trénera, pretože to nebola len výmena trénera Braňa Škorca za Peťa Barnišina, ale to bola aj generačná výmena hráčov, čo je veľmi dôležité a nikto o tom nehovorí. Takže my sme si pri rokovaniach samozrejme sadli a ja som sám na rovinu povedal, že teraz cieľom nie je vyhrať najbližšie majstrovstvá Európy, pretože jednak máme nový trénerský tím, a jednak ideme robiť generačnú výmenu.
Takže my osobne sme nemali najvyššie očakávania, možno verejnosť áno, úplne prirodzene, po 2 štvrťfinále za sebou alebo 3. Zrazu sme cítili, že môžeme samozrejme ako ísť na medaile, ale my sme vedeli, že to bude veľmi komplikované a vlastne sa to aj ukázalo v tom 8 finále, kedy sme boli jednoznačne lepší. Myslím dovtedy. Do toho 4. zápasu. Ale rozhodla neskúsenosť. A to je presne tá generačná výmena, na ktorej sme pohoreli. Keď som videl prvýkrát tú skupinu, ktorú nám vylosovali, tak som sa obával, či postupíme zo skupiny. No, Chorvátsko, Česko, Španielsko. Keďže som vedel, ako je naozaj alebo ako bude postavený ten tím a že ideme robiť výmeny, že jednoducho necháme, alebo že Juro Kohajdik nebude v reprezentácii, hej. A ďalší hráči, ktorí tam boli ako... Napríklad aj Adam Bombic, o ktorom sme hovorili. Takisto, jeden z rozhodujúcich hráčov, ktorí boli aj v Košiciach, aj v Emirátoch, ale jednoducho prišla nová metodika a rozhodli sme sa ísť iným smerom. Čiže z môjho pohľadu neboli neúspešné. Oni splnili to, čo asi splniť mali. Pretože to vlastne ideme odpovedať na tú podotázku, že predĺžili sme zmluvu a to je preto, lebo my nechceme robiť ako jednoročné spolupráce a jednoročnú nejakú víziu. My máme dlhodobú víziu. A predĺžili sme ju pretože naozaj tá hra v základnej skupine, aj ten výber hráčov, aj to, ako sa na to pozeralo, bol diametrálne odlišné od toho, ako to vyzeralo v Košiciach na majstrovstvách Európy 22, ako to vyzeralo v Emirátoch. Tá hra bola, my sme dali, myslím, že 40 gólov sme dali, nie? Bolo to zhruba okolo 35 až 40 gólov, ktoré nepamätám si to číslo presne, ale nám sa jednoducho v základnej skupine darilo herne prehrávať aj Čechov, čo je pre nás, povedzme, novinárov alebo komentátorov alfa omega, aj porovnávať sa s Českou republikou, pretože je to predsa len krajina malého futbalu. Áno. Ale teraz bolo vidieť, že Slovensko jednoducho hra inak, hra ľúbivo, hra krajšie. Áno. Myslím, že to bolo 40 striel teraz, ako aby som nepovedal 40 gólov, to by bolo asi veľa, ale naozaj bolo najproduktívnejším tímom na šampionáte a jedným z tých cieľov, ktoré sme si dali, bolo naozaj pripraviť tú hru tak, aby bola ľúbivá aj pre divákov, aby sa na to dalo pozerať. Lebo je pravda, že tie zápasy v minulosti možno boli efektívne, ale boli efektné, ale neboli úplne tak. Čiže toto sa splnilo, ale na druhej strane výsledky sa počítajú. Takže dali sme šancu trénerom, lebo im veríme v ten výber, veríme v tú metodiku, ktorú majú. A pochopiteľne už teraz do Baku ideme s vyššími cieľmi. Jednoznačne robíme prípravu, robíme ten výber, robíme tie zrazy tak, aby boli maximálne pripravení na ten šampionát a tie očakávania sú omnoho vyššie, ako boli v Sarajeve. Vidíme zvýšený záujem bývalých reprezentantov o malý futbal. Erik Jendrišek, o ktorom sme hovorili, jedným z nich. Áno, bol tu aj Miroslav Stoch, rovnako, ktorý reprezentoval Slovensko. Tie štarty tam napísané sú. Teraz sú tam napríklad aj mená, alebo je tam meno aj Davida Gubu, bývalého hráča Trenčína, alebo takisto hráča poľskej extraklasy. Pretlak máme obrovský na brankárskych postoch. Vieme, že aj bola veľká prepieraná diskusia so Stankom Pelom, ktorý sa nedostal teda na ten záverečný šampionát do Sarajeva, ale počas IMF Nations Game v Galante ukázal naozaj oduševnenosť pre slovenský národný tím. Je jasné, že hrať môže len niekoľko hráčov, tá súpiska je obmedzená, v bráne môže byť iba jeden, niektorí to ťažko znášali, ale odstupom času hodnotíš ten krok ako správny a tá cesta je nastavená tak, ako ste si aj s výkonným výborom, alebo ty sám jednoducho niekde vysníval, pripravil a mal nastavenú hlavu. Ja si myslím, že máme správny smer. To, ako to dopadne na konci dňa, to teraz neviem v tejto chvíli odhadnúť a zároveň je príliš skoro, ako nejakým spôsobom robiť nejaké závery. Ako hovorím, to, čo sme si povedali na začiatku vlastne s trénermi, tak sa splnilo. Prišla tá zmena, prišiel ten krajší futbal, prišli tie nominácie tých hráčov. Zároveň sme pohoreli na prvom rozhodujúcom zápase, čo ale nie je nič nezvyčajné, pretože ako nerad by som stával Slovensko do najlepších tímov v malom futbale, alebo že sme najlepší na svete, alebo v top Európe. No, treba povedať, že sme sa posledné 3 šampionáty prebojovali do štvrťfinále, kde sme vypadli. Predtým sme sa nikdy nedostali cez 8 finále.
Čiže ako hovoriť tu o tom, že teraz ideme na medaile, pekne to znie, sú to pekné ambície, ale... To očakávanie verejnosti je asi prirodzené, preto sa to o tom hovorí. Ale keď sa, samozrejme, a každý máme ten sen, ale keď sa na to pozrieme historicky zo štatistík, tak si musíme uvedomiť, že prebojovanie medzi tie medaile by bolo skôr ako takým vysneným snom, ako nejakou vôbec nepovinnosťou. Hej? Ale zároveň tie podmienky, ktoré máme na Slovensku, to, ako pracujeme s tou reprezentáciou, nás nútia a bolo by... Tlačia, tak povediac. Nie tlačia, ako to skôr my tlačíme, ako z pohľadu zväzu, že jednoducho tam sa výsledky musia skôr či neskôr urobiť, pretože dávame do toho maximum. Hej. Pochopiteľne naša krajina je malá a ten výber hráčov z iných miest, z iných krajín je o mnoho väčší a majú o mnoho iné možnosti, ale zároveň to chceme prebiť na Slovensku tou prácou, dlhodobou prácou a tou štruktúrou, ktorú máme na Slovensku. Čiže nič nie je isté, ale tie ciele už v Baku, jednoducho musíme ísť do toho s tým, že chceme zabojovať o medaile. Jednoznačne musíme. A my sa tešíme samozrejme, že budeme pri tom a že budeme sledovať postupne aj prípravu slovenskej reprezentácie. V nej sa nachádzajú niektoré zaujímavé mená a zhodneme sa na tom a zhodli sa na tom aj teda experti v rámci Slovenského zväzu malého futbalu, že tým najlepším hráčom v rámci Slovenska bol Boris Juhas, celkom zaslúžene muž, ktorý má obrovské srdce, veľký prehľad a v malom futbale je akosi tou dušou tímu. Čím si podľa teba zaslúžil on toto ocenenie? A rýchla aj podotázka, pretože samozrejme nás tlačí čas a nestihneme, a chceme sa dostať aj zároveň k diváckym otázkam. Bude sa vyhlasovať teda aj najlepší tréner a hráč do 23 rokov. Aké výsledky očakávaš ty? Čo možno si sľubuješ povedzme od tejto ankety? Akú prestíž môže dostať povedzme v horizonte niekoľkých rokov? Tak tomu Borisovi, ja som rád, že sme pripravili vlastne ten systém a metodiku toho hlasovania a vyhlásenia tak, že je vlastne veľmi objektívna a nie je to na rozhodnutí 1, 2 alebo 5 ľudí, ale je to naozaj, hlasuje verejnosť, hlasuje výkonný výbor, hlasujú členovia Slovenského zväzu malého futbalu, hlasujú médiá. Čiže ten výsledok je naozaj objektívny v rámci možností a Boris si to zaslúžil najmä svojimi výkonmi jednak v Superlige, ale hlavne národnom týme, hej, takže veľmi zaslúžene. No a čo sa týka tohto roka, tak ja už ako samozrejme výsledky viem, len prezentovať ich nebudem. Ani náznakom, ale takisto som rád, že je do toho zahrnuté naozaj akože viacero subjektov a každý má iný pohľad. Niekto sa na to samozrejme pozerá z výsledkov, ktoré dosiahli tí hráči, to znamená víťaz Národnej ligy, účasť v reprezentácii, tak. Niekto sa na to pozerá kvalitatívne z tých subjektov, to znamená naozaj, ako vyzerá na ihrisku, ako vydať nahrávku, aký vydať gól, koľko dal gólov. Čiže preto som veľmi rád za náš zväz, že teda je to naozaj maximálne objektívne a teším sa, keď to budeme prezentovať aj verejnosti. My sa samozrejme tešíme, že si dnes tu, že nám zodpovedáš tieto otázky. Chceli by sme možno vedieť, kto bude tým najlepším, ale počkáme si teda ešte pár dní na to. Dovol nám ale ešte takto pogratulovať aj za to zaujímavé ocenenie, ktoré sa dostalo Slovenskému zväzu malému futbalu za 7. miesto práve na majstrovstvách sveta v Spojených arabských emirátov. Druhé miesto medzi neolympijskými kolektívnymi športami je niečo, čo sa niektoré aj neuznané športy, k tomu sa dostanem pod otázkou, jednoducho sa im nedostalo. Kam radíš toto ocenenie pre Slovenský zväz malého futbalu, pre malý futbal ako taký? Vysoko, veľmi vysoko a hlavne aj v rámci tej športovej obce na Slovensku, pretože získať druhé miesto v rámci neolympijských športov je významné ocenenie. No ale ako už pevne verím, že teda tento rok získame to prvé, keďže sme sa stali majstrami sveta 23 rokov, tak pevne verím, že to vyjde, ale nerozhodujeme o tom my. Asociácia neuznaných športov, to, o čom sa dlho rozprávalo, je teda založená si tvárou tejto asociácie neuznaných športov, keďže si tam v pozícii prezidenta. Možno v krátkosti, aby si priblížil aj divákom, čo ťa k tomu viedlo, čo vás k tomu viedlo a aká je tá kooperácia s Ministerstvom cestovného ruchu a Slovenským olympijským športovým výborom? Tak tá myšlienka asociácie neuznaných športov vznikla už dávnejšie. Ešte v roku 2018-2019 bola Konfederácia športových zväzov, ktorá vlastne združovala
všetky športové zväzy, alebo väčšinu športových zväzov, tá zanikla. A potom, čo zanikla, vlastne niektoré športové zväzy ostali vlastne bez strechy, svojej strechy. No a tento rok vlastne už, teda minulý rok sme sa rozhodli neuznané športy vlastne založiť tú asociáciu, aby reprezentovala neuznané športy a posúvala tie problémy a zároveň aj riešenia k diskusii smerom k ministerstvu cestovného ruchu a športu, aby vnímalo tie problémy a zároveň aj diskutovalo o tých riešeniach, ktoré my ponúkame, aby sa zlepšil ten neuznaný šport na Slovensku a zväzy, ktoré bohužiaľ patria medzi tie neuznané. Budeme držať palce, pretože je to beh na dlhú trať a určite my vítame túto iniciatívu. Pevne veríme, že to bude v poriadku. No a teraz prichádza čas pre tých z vás a takisto aj pre Peťa, ktorý sedí v horúcom kresle, ale je naozaj pripravený zodpovedať akékoľvek otázky, aby sme vybrali teda tie otázky, ktoré nám prišli na sociálne siete. Peťo, ty budeš samozrejme k dispozícii na tieto otázky a pevne verím, že teda zodpovieš niekoľké, pretože máme krátkosť času, náš tiež časový fond je limitovaný. Poďme späť k Nike Superlige. Poďme sa porozprávať aj o tých problémoch, ktoré som naznačil, pretože jeden z tímov, ktorým bol Baustav Košice, sa nakoniec nepredstavil v Superlige. Prečo sa tomu tak stalo? Baustav sa rozhodol jednoducho odmietnúť tú svoju účasť. Bolo to na poslednú chvíľu. Mali tam rôzne problémy, ale vyústilo to v to, že sme museli jednoducho nájsť náhradu a som veľmi rád, že sa to podarilo v Košiciach. Rising Prospect aj po tej účasti vlastne na Eurocupe si to využil túto možnosť a som rád, že sa vymenil košický tým za košický a aj keď teraz vidíme tú východnú časť tej Superligy, tak je to naozaj veľmi kvalitné a sú tam najlepší hráči v Košiciach. Takže akým spôsobom možno viete zamedziť prípadne takéto problémy do tých ďalších ročníkov? Tam si musíme nastaviť jednoznačne striktnejšie pravidlá na samozrejme zaslanie súpisiek a takisto aj tými finálnymi termínami na rôzne ďalšie veci, ale v princípe my vždy máme otvorenú možnosť a počítame vždy aj s variantom B, takže to bola samozrejme varianta B. Problémom sa nevyhlá ani Superliga do 23 rokov, pretože do STC centra, alebo teda toho tréningového centra v Púchove nepricestoval Prešov. Čo sa opäť stalo? Jednoducho stala sa situácia, ktorá sa v zimných mesiacoch deje. Prešov sa 1 alebo 2 dní pred samotným podujatím ospravedlnil. Mal veľkú marotku v tíme a nemohli vycestovať. Takže namiesto toho, aby vycestovali v obmedzenom počte? Možno aj v nedostatočnom, tak jednoducho to vopred zrušili. Nitra je futbalové mesto, športové mesto, nielen teda futbalové, ale aj hokejové, aby sme nekrivdili Corgoňom. Avšak skončil sa tam ligový malý futbal a je to možno taká čierna bodka, pretože niekoľko reprezentantov z Nitry hralo aj na IMF Nations Games v Galante. Čo sa stalo? Možno dalo sa tomu zabrániť? Tam treba povedať, že Nitra stále pokračuje. Má predsa U23, predtým bola v Superlige, nič nie je zamedzené v rámci ďalšieho rozvoja. Akurát tá oblastná liga momentálne má pauzu, pretože boli tam vlastne dve kategórie, boli prvá a druhá liga a v ani jednej nebol dostatok vlastne tímov, aby mohli otvoriť súťaž. No a spoločne sa nechceli spojiť. Čiže rozhodlo sa dať pauzu, ale zároveň sa otvorila liga v Šuranoch, ktorá je nedaleko a niektorí, myslím, že 1 alebo 2 týmy tam aj štartujú, takže vlastne ten malý futbal v regióne zanikol, akurát sa možno trošku presunul. Na záver odo mňa otázka na telo. Aké sú tvoje osobné ambície a očakávania do roku 2025? Prinášať fanúšikom radosť, aj našim hráčom a každému, kto sa venuje malému futbalu, naozaj, aby sme sa tešili z malého futbalu, aby prinášal radosť a priniesť aj úspechy. To je hlavným cieľom a pochopiteľne rozvíjať malý futbal. Peter Králik, prezident Slovenského zväzu malého futbalu a takisto prezident Európskej federácie malého futbalu, bol naším dnešným hosťom. Peťo, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si v tvojom nabitom kalendári našiel priestor na tento rozhovor, ktorý pevne veríme, že bude tradíciou, aby sme sa takto po roku opäť v zdraví zišli a mohli zbilancovať to, čo sa podarilo, to, čo sa bude dariť. Budeme držať palce vo všetkých projektoch, ktoré pripravuje nielen Slovenský zväz malého futbalu, ale takisto aj v rámci kooperácie s Európskou federáciou malého futbalu. Ďakujem veľmi pekne. Bolo to veľmi príjemné a teším sa na budúce stretnutie. No a ja sa teším na vás opäť niekedy na budúce. Prajeme vám ešte pekný zvyšok večera, prípadne dňa. Majte sa pekne a dovidenia.